Prvé 4 časti nového seriálu pozerala spokojne s malým bábetkom na prsníku. Herečka Helena Krajčiová hrá jednu z hlavných úloh v seriáli Nový život a malý Krištof nie a ne zaspať, tak si maminkým výkon pozrel spolu s ňou. Profesionálna futbalistka Lucia Pálfiová, to je aktuálna hviezdna úloha sympatickej herečky. Prvé časti si pozrela značením. Bola som veľmi plné očakávania, lebo som to teda nevidela po kope, hej, že ako to naozaj bude. Hlavne nepoznám ani tie ostatné linky až tak dobre, hej, poznám to svoje. Lucia, čau. Počúvaj, auto je v poriadku? Jasné, aj normu. Ok. Pozerala som si všetko, čo zatiaľ bolo odvysielané. Páčilo sa mi to. Úvodné časti však nepozerala sama. Ty nechceš deti? Lucia, ich... Netvár sa, že nerozumieš, Kinderhaben. Kým totiž staršia dcéra Anika spala, malý Krištof, ktorý má rok a 4 mesiace a je stále dojčený, ani za nič v deň premiéry seriálu nechcel zaspať. Áno, pozeral sme s Krištofom, pretože proste nechcel spať a ja som to veľmi chcela vidieť, akože neviem, ten prvý deň som si, že ja to proste musím vidieť, že to akože nemôžem tu ležať vedľa v spálni, keď to beží, takže áno, takže som ho zobrala so sebou, no a pozeral to teda celý čas. Nie, že pozeral, ale bol hore, že som si hovorila, že Ježiš, ak on za chvíľu zaspí mi na rukách, to bude v pohode, no tak nezaspal, takže išiel asi prvýkrát vo svojom živote spať proste o 11. večer. No. Seriál sa teší veľkej obľúbe u divákov a tak je možné, že Helenu budú o chvíľu fanúšikovia na ulici volať futbalistka Lucia. Zatiaľ teda prebehli 2 dni, takže ešte na to príliš skoro. 2 dni teda vysielacie, ale v budúcnosti tých pár nasledujúcich mesiacov sa to možno, že stane. Erika Barková.